Je pondelok 10. júna v tento deň pred 8 rokmi zdolalo vo finále majstrovstiev Európy vo futbale na štadióne v Paríži Portugalsko-domáce Francúzsko 1-0. Vítajte pri počúvaní sporné noviny Graného športového podcastu portálu sportnet.sk, v ktorom si zhrnieme to najdôležitejšie, čo sa počas víkendu v športovom svete stalo. Hokejový klub NHL Florida Panthers vstúpil do finálovej série Stanley Cupu víťazstvom 3-0 nad Edmontonom. Florida v každej tretine skórovala raz a prvý bod získala aj napriek strelovskej prevahe súpera. Oilers vyhrali na strelí z nebezpečných pozícií 8-6, ale prvýkrát v tohto ročnej výraďovacej časti nestrelili v zápase gól. Novým trénerom HK Nitra sa stal Andrej Kmeč. Na striedačke majstra uplynulého ročníka typo z extra Ligi nahradí Antonína Stavianiu. Kmeč v uplynulej sezóne pôsobil ako asistent trénera Petra Oremusa vo zvolene a potom aj v Slovane Bratislava. Zmluvu so Slovanom mal aj na nasledujúci ročník, ale s klubom sa dohodol na ukončení spolupráce. V Nitre strávil bývalý hokejista prevažnú časť profesionálnej kariéry. Ukončili ju v roku 2014. V štruktúrach Čechách Curgoňov odštartoval aj svoju trenérskú púť. Po dvoch rokoch v pozícii asistenta prevzal kormidlo ako hlavný kouč v sezóne 2016-2017 a Nitru doviedol že k zisku strieborných medailí. Tandem na lavičke tvoril tiež so stavianom, pričom táto spolupráca pramenila v bronz a následne ďalšie strebro. Hokejový klub HC Nové zámky povedie v sezóne 2024-2025 z pozície hlavného trénera Erik Čaládi. Jeho asistentom bude Jan Tabáček. Na poste kouče brankárov pokračuje Stanislav. Petrík a bez zmeny zostala aj funkcia videotrénera, ktorú bude naďalej vykonávať Atila Druja. Pre 35-ročného Čaládiho išlo v minulej sezóne o prvú skúsenosť z pozícii hlavného kormidelníka. Čaladi viedol tým s Lubomírom Hurtajom. Obaja doviedli nové zamky k 12. víťazstvám. Po januárovej trenerskej zmene a odchode Hurtaja sa vrátil na pozíciu asistenta. Koučom bol Fín Kari Kivy. Slovenský hokejový obranca Christian Michalčín sa stal hráčom Banskej bystrice, s ktorou podpísal dvojročnú zmluvu. Michalčín odohral uplynulé dve sezóny v dresce Michaloviec, predtým hral v slovenskej extralíge aj vo farbách materského HC Košice, Liptovského Mikuláša a slovenskej 20- -tky. Do kádra hokejistov Liptovského Mikuláša pribudol 28-ročný slovenský brankár Filip Surák. Ten strávil prevažnú časť doterajšej kariéry v spiskej Novej v CIS, ktorej viackrát hostoval v nižšej zúťaži. Výnimkou bola iba sezóna 2019-2020, v ktorej obliekal dres vtedajšieho extraligového nováčika z Michaloviec. V uplynulom ročníku 2023-2024 Surak nastúpil v základnej časti do 24 zápasov, čím si vytvoril osobné maximum v najvyššej súťaži. Slovenský hokejista Šimon Groch sa zasad dohodol na trojročnej zmluve s klubom Háka Spiska Nová Ves. 21-ročný obranca prišiel do Spiske počas sezóny 22-23 z Českého Olomouca. Počas necelých dvoch ročníkov odohral 50 zápasov v základnej časti a zaznamenal 6 asistencií v ple playoff pridal 24 duelov a dosiahol 3 asistencie. Spíšiakom pomohol k získu bronzu a striebra. Slovenskí futbalisti majú za sebou úspešnú generálku na Euro 2024. Na štadióne Antona Malatinského v Trnave zdolali UL suveréne 4-0. Skóre nedelného zápasu v Trnave otvoril v 45. minúte Juraj Kucka, po zmene strán sa presadil Robert Boženík a v 60. minúte si strelil vlastný gol kapitán hostí IT Nampadu. V 90. minúte prikrášlil triumf herne dominujúcich Slovákov striedajúci Láslo Béneš. Mústvo Frančeska Kalconu vstúpi do šampionátu Presne o týždeň, v pondelok 17. júna o 18. hodine proti Belgicku. Futbalisti Česka riešia pred odchodom na majstrovstva Európy kuriózny problém. V závračnej nominácii musia nahradiť stredopoliere Michala Sadílka, ktorý sa zranil počas jazdy na bicykli na tréningovom kempe v rakúskom Šladmingu. Neúčast 25-ročného hráča holandského týmu Twente je pre trénera Ivana Hašeka vážny problém. Sadílek je jeden zo siedmých hráčov, ktorí boli pri postupe do štvrťfinále na predchádzajúcich majstrovstvách Európy v roku 2021. Futbalisti Interu Bratis Bratislava sú už dlhšie obdobie s tými víťazmi 4. ligy, a teda i s tými postupujúcimi do 3. Zápasy 4. ligy hrali na ihrisku vstupavé, ktoré však nesplňa na 3. ligu parametre. Naskytla sa preto otázka, kde bude hrávať Inter domáce zápasy. Tesne pred koncom sezóny 4. ligy je problém vyriešený. Inter Bratislava sa podľa oficiálneho webu dohodol so Slovanom Bratislava a bude pôsobiť na pasienkoch. Po rokoch sa teda vracia domov. Výťazné sela ví pre Karlosa Vémolu, ktorý zdolal slovenského bojovníka Atilu Vega v druhom kole, keď ho uškrtila následne prišla submisia v hlavnom zápase turné Octagon 58 na futbalovom štadióne v Praskom Edene. Vrátil mu tým prehru z novembra 2019 a zároveň druhýkrát obhájil titulový opasok v poloťažkej hmotnostnej kategórii do 93 kg. Turné Octagon 58 na živo sledovalo 28 tisíc divákov, čím vytvoril rekord v bojových športoch na československej scéne. Pre slovenského bojovníka Vega to bola deviata prehra v kariére, okrem nej má 33 víťastiev. Toto boli jeho slova vo videu po fajte na sociálnych sieťach. V prvom rade chcem pogratulovať Karlitovi za víru, že má svoj deň, takže ak som hovoril, že ktorý z nás je lepšie pripravený, tak ten vyhrá, tak asi Karli to bol lepšie pripravený, takže za tomu gratulujem nebudem. mal som veľmi ťažkú prípravu za sebou, takže chcem poďakovať môjmu týmu celému. A samotný zápas už nevyšlo, takže to je najpodstatnejšie, že to nevyšlo, takže to je problém. Ale samozrejme, toto je šport, toto je MMA, to patrí k tomu, svala Bohu, že som zdravý. A ešte chcem poďakovať mojej milovanej máželke, že proste celé to som vytrpela a spolu sme to nejako zvládli. A teraz troška si tam pokoj a vlastne idem si venovať čas mojej milovanej rodinke, lebo samozrejme to je moja priorita. Vémola má po dvede storočia bilanciu 36-8. Slovenský bojovník Ludovít Lajoš Klein má za sebou ďalší zápas v prestížnej organizácii UFC. Jeho súperom bol Brazílčan Tiago Moises. Z triumfu sa tešil Ludovít Klein, keď zdolal svojho súpera po jednoznačnom priebehu verdiktom rozhodcov 30-27 na budy. Klein tak predložil svoju sériu bez prehry na 6 zápasov a svoju profesionálnu bilanciu upravil na 22 výťastie, 4 prehry a 1 remízu. Španielský tenista Carlos Alcara sa stal prvýkrát v kariére víťazom antukového Grand Slamového turnaja Roland Garros 2024. Vo finále tohto Grand Slamového turnaja zdolal Nemca Alexandra Zvereva po 5-setovej dráme 6-3, 2-6, 5-7, 6-1 a Španiel získal tretí titul z podujatí Veľkej štvorky. V Laníne našiel premožiteľa vo Vimledone a v roku 2022 na US Open z francúzskej metropoly si odnáša prémiu 2,4 milióna eur a 2000 bodov do svetového rebríčka ATP. Alcaraz napodobnil svojho trénera Juana Carlosa Ferrera, ktorý zdvihol na hlavou pohár mušketierov v roku 2003. Zverevne uspel ani vo svojom druhom Grand Slamovom finále. V roku 2020 prehral súboj o trofej na US Open s Rakúšanom Dominikom týmom, keď nevyužil vedenie 2-0 na sety. Slovenská tenistka Renáta Jamrichová zasa získala na juniorskej úrovni u svojich tretí Grand Slamový titul z toho druhý vo štvorhre. S českou spoluhráčkou Terezou Valentovou si vo finále Roland Garros poradili s americkým párom Tajra Katerina Grentová, Ivajovičová 6-4, 6-4. Svoj prvý Grand Slamový úspech dosiahla Jamrichová spolu s Taliankou Federikou Ugresiovou na Australian Open 2023, pričom rok neskôr sa na rovnakom mieste dočkala aj titulu vo dvojhre. Holandský pilot Max Verstappen na Red Bulle sa stal víťazom veľkej ceny Kanady v rámci seriálu Formula 1. Verstappen sa tak opäť tešil z triumfu po tom, čo v Monaku obsadila 6. miesto. Druhý v Kanade skončil Breed Landon Norris na McLarene a tretí jeho kraja na víťaz kvalifikácie George Russell na Mercedese. Práve Russell v závere predbehol svojho tímového kolegu Louisa Hamiltona, ktorého tesne pred koncom pripravilo pódium. Preteky ako zo slého sna zažilo Ferrari. Po skvelom podujetí v Monaku tentokrát do neprišiel ani jeden červený monopost. Nedokončil ani Verstappenov kolega Sergio Perez z Mexika. Na dnes by to ale bolo všetko, ďalšie športové novinky vám ponúkneme zajtra ráno, hľúči sa s vami Martin Kozinka a majte pekný deň.